deň prajem, srdečne vás vítam na pôde Mestského úradu v Trenčianskych Tepliciach. Téma dlhodobo nesprávne vyrubovaných daní z nehnuteľnosti, ktorá sa v našom meste dotkla približne 7000 daňovníkov, jednak našich občanov a jednak osôb, ktorí vlastnia nehnuteľnosti v našom meste, je natoľko závažnou témou, že sme presvedčení, že treba túto tému odprezentovať na verejnosti. Je mi ľúto, že dnes nemôže byť prítomný na tejto tlačovej besede hlavný kontrolór mesta, doktor Jozef Zemko, ktorý vlastne tému spracoval a správu máte k dispozícii všetci, ale je prítomný právny zástupca mesta, doktor Ivan Ekman. Iste sa zhodneme spoločne na tom, že ľudský faktor vždy môže zlyhať, môže sa vydať aj nesprávne rozhodnutie, ale 5-ročné, celoplošné a sústavné zlé vyrubovanie daní z nehnuteľnosti nemôžeme hovoriť o zlyhaní jednotlivca, o zlyhaní ľudského faktoru. Keď mi občania v posledných komunálnych voľbách dali dôveru, keď som nastúpila do funkcie, začali ma navštevovať s podnetmi práve na to, že 5 rokov sú im zle vyrubované dane. Ako náhle som sa to dozvedela, kontaktovala som poslancov mestského zastupiteľstva, bezodkladne teda samozrejme, a výsledkom bolo, že uznesenie poslanci schválili na januárovom zastupiteľstve uznesenie, ktorým zaviazali hlavného kontrolóra na vykonanie kontroly na zákonnosť výšky vyrúbenej dane z nehnuteľnosti za obdobie rokov 2013 až 2018. Dnes vám preto prezentujeme výsledok tejto kontroly, správu, ktorú spracoval hlavný kontrolór mesta, ako som už spomínala, doktor Jozef Zemko, a táto správa bude zároveň predložená mestskému zastupiteľstvu dnes popoludní na riadnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Bod číslo 5. Materiál je verejnosti prístupný, je k dispozícii na web stránke mesta, vy ju máte tu k dispozícii. Je vyhotovený tabulkovite s vypočítaním jednotlivých daní, jednotlivých druhov daní. A celkový rozdiel medzi daňou, ktorá mala byť vyrúbená a ktorá bola vyrúbená, je takmer 80 000 eur. Samozrejme v neprospech občanov, v neprospech ľudí vlastniacich nehnuteľností v našom meste. Takže toľko by som asi na úvod a môžeme pristúpiť k otázkam. Skúste povedať, áno, že čo budete, aké budú vaše kroky, teda, keď sa bavíme o 80 000, čo to znamená pre mesto? Dobre. Vy ste veľké mesto? Áno. Hej, my sme maličká samospráva s počtom obyvateľov 4 000, čomu zodpovedá samozrejme rozpočet, aj počet zamestnancov, ktorí sa tejto problematike môžu venovať. Ako som už spomenula, jedná sa približne o 7 000 rozhodnutí za tieto roky. Čiže teraz po tej technickej stránke. Každé jedno rozhodnutie bude musieť mať vyznačenú právoplatnosť, každé jedno bude musieť byť doručené na finančné riaditeľstvo spolu s daňovým priznaním, spolu s doručenkou a spolu s prípisom. Samozrejme, všetky tieto činnosti už dnes koordinujeme s Ministerstvom financií Slovenskej republiky, rovnako ako s Finančnou správou Slovenskej republiky. A potom vlastne, keď budú doručené, tak bude finančné riaditeľstvo konať ex offo. Jemu to prináleží. Takže pre nás len toľko, že značná agenda, viete si predstaviť 7 000 týchto úkonov. Na plus budete musieť brať. Áno, peniaze sa budú vrácať, ale to budeme vedieť vlastne výšku a akým spôsobom to až vlastne po kontrole finančným riaditeľstvom. Potrebujem sa vám zistiť, že ako sa to mohlo stať, že tam v tom roku 2013 nastal nejaký zlom, už sa prehodnocovali dane, alebo ako k tomu došlo? Áno, zmenil sa zákon práve v tom období, ako spomínate. Vypadlo slovičko kúpeľných miest, čiže boli sme pred zmenou zákona sme boli ako mesto zaradené v inej kategórii a teraz sme po zmene zákona v inej. Samozrejme, neprofesionálnym prístupom pravdepodobne na to neprišli. Neviem sa k tomu viac vyjadriť, prečo. To je otázka na bývalé vedenie mesta. A to za 6 rokov, alebo koľko to je 6 rokov, nebol nejaký audit, nejaká kontrola v meste? Že sa to neprišlo doteraz? Audit je vykonávaný každý rok, to je zo zákona, ale nie je to hĺbkový audit. Oni nekontrolujú každé jedno rozhodnutie a každú jednu vyrúbenú daň. Ale správy auditora sú samozrejme každoročne prístupné v záverečnom účte mesta. Spomínali,
spomínali, hlavne predovšetkým v minulom roku, v roku 2018 toto vypuklo. Začali navštevovať bývalé vedenie mesta, ale odmietli to riešiť s tým, že sa blížia voľby, takže budú sa tejto problematike venovať až po voľbách. Žiaľ Bohu, počkalo to až na mňa. Ale predtým teda tie roky, predtým si to až minulý rok začali? To neviem, k tomuto sa neviem vyjadriť. Neviem. Keď mesto vyrubovalo dane na tento rok, na 2019, tak už to bolo v tej správnej výške? Samozrejme, pod môjim vedením robíme všetko zákonne. A budete možno nejakým spôsobom riešiť teda tú ich chybu, že čo ja viem, že to poďanete na súd alebo... Viete, ja tu sedím na tejto primátorskej stoličke preto, aby som hájila záujmy občanov. Dnes mám v rukách správu hlavného kontrolóra, že bola vyrubovaná daň nezákonne. Vzhľadom k tomu, že ja nie som ani sudca, nie som ani vyšetrovateľ, nezostane mi nič iné, len obrátiť sa na orgány činné v trestnom konaní. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou počkáme najskôr na výsledok, a teda stanovisko finančného riaditeľstva. Pani primátorka, spomínali ste, že peniaze na vyšetrovateľ občanov už viete, z aké je rozpočtové kapitoly tieto peniaze vyšetrovateľ? My vzhľadom k tomu, že sme týmto problémom počítali, pretože sme si to predbežne nejak tak pozreli, tak sme už v rozpočte, ktorý sme schvaľovali my až v apríli v tomto roku, ak sa nemýlim, lebo sú prítomní aj poslanec mestského zastupiteľstva, takže myslím, v apríli to bolo, tak tam sme už s touto čiastkou počítali. Ale samozrejme, že táto čiastka chýba, pretože vedeli by sme tie peniaze použiť na niečo iné. Takže v minulosti ju niekto vybral, použil a my ju dnes musíme vrácať. Keď sa vrátime ešte k tomu nesprávnemu vyrúbeniu daní, je nejaký zamestnanec, ktorý na toto upozorňoval? Áno, upozorňovala na to pracovnička práve, ktorá tieto rozhodnutia vydávala. A máme informáciu, že niektorým individuálne boli aj rozhodnutia opravené. Ona to upozorňovala hneď od toho roku 2014, či tam nie? Neviem, či vtedy, ale viem, že v minulom roku upozorňovala určite. A viem aj, že dvom subjektom, minimálne o dvoch subjektov viem, ktorým boli vrátené tie dane. To by som nerada v tejto chvíli. Myslím, že to treba nechať na tie orgány činné v trestnom konaní. 7000 rozhodnutí nových robiť, to si pre mňa zabere nejaký čas. Máte nejaké personálne posilnenie úradu na to, alebo ako to chcete zvládnuť a za koľko? Toto je áno, veľmi dobrá otázka. Ďakujem, že to hovoríte. Pravdepodobne budeme musieť aj s poslancami prijať rozhodnutie, že na toto budeme musieť jednu osobu prijať, pretože naozaj to nie je sranda. Už len dať dokopy fyzicky. Ten čas asi, koľko to odhadujete? My to tomu riaditeľstvu finančnému po dohode s nimi budeme dávať postupne. Čiže my už môžeme pripraviť v tomto mesiaci niečo, respektíve v ďalšom mesiaci. Nebudeme čakať na zhotovenie 7 tisíc a potom im to doručovať. Rozmýšľali ste na tým, aby to nebola aj pre vás záťaž, keď sa bavíme o tých 80 tisícov naraz, pristúpiť na nejaké ústupky možno dania? Že teda, že nevrátili by ste peniaze, ale by ste to obrátali? Viete čo, táto správa je natoľko čerstvá, že toto sme si ešte ani s poslancami a s členmi finančnej komisie nemali kedy prejsť. Ale myslím si, že táto možnosť nebude. Pani primátorka, dá sa nejako na ilustračnom príklade možno nejaké tisícerovej záhrady, tisícmetrovej záhrady vyrábať, aká mala byť sadzba, aká bola? To je uvedené v tej správe. Ja ju tu teraz nemám pri sebe, ale vy ju máte. Tam je za metre štvorcové, koľko malo byť. Ak sa nemýlim. Ja vám to potom prinesiem, dobre? Dobre. Áno, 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 doplníme to. Čiže stále je bytov, domov, nie. Pozemkov. Áno, nehnuteľnosti, pozemky konkrétne. Pozemky v celom meste? Áno. Áno. Nie, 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 nie. Celoplošne. Čiže ak to bude fantastické, to bolo upravené mesto, tak mohlo mať vyššie sadby? Áno. To bolo dané priamo v zákone. Áno, dnes sme už len vo fáze, že vlastne rozhodujúce počet obyvateľov, čiže od do. Čiže spadáme konkrétne počtom obyvateľov do nejakej kategórie. My sme v kategórii do 6 tisíc obyvateľov konkrétne. Je aj nejaký termín, kedy majú občania dostať naspäť nesprávne vyrúbené, vybrané dane? Nie je daný termín. Teraz to momentálne záleží práve od tej finančnej správy. My spravíme všetko preto, aby sme tie prvé rozhodnutia tam doručili čo najskôr. Ak sa smiem spýtať, je
na vec je, že budete teda vracať 80 tisíc ľuďom. A druhá vec, hrozí nejaký postih zo strany štátu pre mesto? Skôr tam bola reakcia na finančnú správu. Či hrozí postih zo strany štátu, to si nemyslím. Toto je na občanoch, pretože boli poškodení občania. Čiže mali by sa aj brániť občania. Samozrejme, my ako ich zástupcovia to musíme robiť aj za nich. A aká bola reakcia? Reakcia ministerstva bola taká, že sa to ešte nikdy na Slovensku nestalo. Žiadna samospráva takto dlhodobo, celoplošne nevyberala zle dane. Tam v niektorých prípadoch pôjde do slova áno, ale tá administratíva s tým je rovnaká, ako keby išlo o... Hej. Toho musia to prevziať a potom to môžu naložiť s tým, ako uznajú za vhodné. Napríklad aj darovať mestu. Toto sme už overovali, ale prevziať to musia. Naša povinnosť. Môže. A vyzvete teda najprv takto možno, že k spolupatričnosti občanov, aby vám to uľahčili a znížili počet tých... Uvažovali sme aj nad tou cestou. My dokonca robíme také, aj v tomto roku sme vyzvali občanov, keď sme vyrubovali dane alebo nejaké iné poplatky, tak sme vyzvali občanov, aby sme práve ušetrili aj na poštovnom, keďže sme malé mestečko, aby si prišli. Dali sme im týždeň, že si môžu prísť dole na klientské centrum, prevziať tie výmery a rovno aj zaplatiť. A uvítalo to veľmi veľa občanov. Takže my aj touto cestou pôjdeme určite, pretože my sme fakt malá samospráva, my sa takmer všetci poznáme. No v priemere je tu 11 eur na položku, takže... Mm-hmm. Môže byť. Z vašej strany nejaká výčitka k pánovi kontrolorovi nebola? Lebo myslím, že on je vo funkcii 6 rokov, že? Áno. Kde končí? Áno. Čiže na to malo prísko, áno? Neviem sa vyjadriť k tomu, či vedel alebo nevedel. Nemyslím si, že on kontroluje každé jedno rozhodnutie. Toto si nemyslím. Či mohol, nemohol, neviem. Ja som s ním nebola 6 rokov. Ja som vo funkcii 7 mesiacov, 8. A začal to riešiť až potom, ako začali ľudia za vami chodiť? Začal to riešiť, až keď mu mestské zastupiteľstvo uznesením uložilo vykonať kontrolu v januári tomto roku. Až vtedy sa začal tejto problematike venovať. Ešte by som možno upozornila v tejto veci, čo je dosť neštandardné, že hoci sme malá samospráva, štatutár to je samozrejme, to je v každej obci, máme aj funkciu prednostu, aj sme vždy mali. Mali sme aj funkciu aj v minulosti právneho zástupcu mesta, takže toto sú všetko osoby, ktoré mohli sa tomu venovať. Ale ešte sme mali jednu raritu, čo na takýto maličký typ samosprávy je absolútne neštandardné. Bola tu vlastne zamestnaná osoba na dohodu mimo pracovného pomeru a práve v rokoch 2017 a 2018 tento pracovník mal vykonávať podľa teda dohody, mal konkrétne napísané kontrola a mesačná analýza miestnych daní a poplatkov vyrubovaných správcom dane. Takže toto je absolútne neštandardné, toto v inej samospráve nenájdete, že bol tu platený človek, ktorý mesačne mal kontrolovať a analyzovať práve tieto dane. A výsledok kontroly vlastne dnes je v tej správe. Na toto by som teda rada upozornila. Toto radšej neodpoviem, ale je to uvedené na stránke mesta, napríklad. No i nevieme čítať. Neviem, pán doktor, môžem sa vyjadriť k tomuto? Takže nie, takže prepáčte, nie. Pokiaľ ide o právne kroky, tak po oboznámení sa teda so správou kontrolora, teda zo záveru trestných vyplynuli, tak sme samozrejme začali komunikáciu s ministerstvom financií Slovenskej republiky, ako aj s finančným riaditeľstvom. Na základe teda nejakej dohody, my, tak ako bolo spomínané pani primátorkou, jednotlivé tie rozhodnutia musíme teda doručiť finančnému riaditeľstvu spolu s vyznačenými právoplatnosťami, teda doložkami právoplatnostiami, doručenkami, tak aby teda finančné riaditeľstvo mohlo tú agendu náležite preskúmať.
A pokiaľ ide o teda ďalšie právne kroky zo strany mesta, tak my samozrejme nechceme nič nejakým spôsobom uspiechať ani robiť nejaké predčasné závery, pokiaľ ide o tú právnu rovinu. Takže potom, ako nám bude doručené rozhodnutie finančného riaditeľstva o vzťahu k teda jednotlivým rozhodnutiam alebo nejaká komplexná správa, tak samozrejme po tom, ako sa s ním oboznámime, tak zaujme mesto nejaké stanovisko aj čo sa týka nejakých prípadných právnych krokov vo vzťahu k konkrétnym osobám. V tejto chvíli, keby som sa vyjadroval k nejakým konkrétnym právnym krokom vo vzťahu ku konkrétnym osobám, bolo by to predčasné a nemalo by to asi ani význam v tejto chvíli o tom hovoriť. Viete, samozrejme, na každej samospráve je nejaká organizačná štruktúra, to znamená, je tu vždy nejaká zodpovedná osoba, je tu nejaká hierarchia, takže aj v tomto meste vždy existoval nejaký štatutárny zástupca, to znamená primátor mesta, existovalo tu obsadené, tu bola vždy pozícia prednostu mestského úradu, boli tu samozrejme, ako ste aj vy spomínali, teda bol tu kontrolór, boli tu zamestnanci, čiže ale toto je presne, čo som hovoril, že v tejto chvíli sa vyjadrovať vo vzťahu k právnym krokom, vo vzťahu k konkrétnym osobám je predčasné. Takže budeme zvažovať aj podľa toho, čo bude závermi, alebo teda čo vyplynie zo záverov stanoviska alebo nejakého rozhodnutia, ktoré nám bude doručené zo strany finančného riaditeľstva.